Ja som niekde čítal, že počujete a vidíte duchov. Ako je to? Niekedy áno, niekedy nie. A keď niekto umrel, tak najprv ho odmerali, samozrejme dĺžku, a na základe toho urobili tú raku. A preto na tých cintorínoch, keď si všímate, niektoré tie hrobové miesta sú kratšie, niektoré sú dlhšie, a to je presne ten dôvod. Obávame sa zosnulých ľudí? No tak väčšinou rodina možno niekedy áno, akože kvázi. Chodil som teda po Slovensku a jedna vec ma zarazila, keď dojdete do nejakého mesta a vy tam vidíte billboard, na ktorom billboarde má pohrebná služba reklamu, my vás pochováme za toľko to. Neviem, či z etického hľadiska, či je to okidoki. Sledujte aj vy ďalší diel videopodcastu, tentoraz o pohrebníctve na www.debatčak.sk.